Deň víťazstva nad fašizmom je sviatok oslavovaný na pamiatku bezpodmienečnej kapitulácie nacistického Nemecka, ktorá nadobudla účinnosť 8. mája 1945, čím sa skončila druhá svetová vojna v Európe. Vojna v Pacifiku pokračovala do 2. septembra 1945. Podľa kapitulačného aktu, uzavretého 7. mája v Remeši, malo Nemecko zastaviť všetky bojové operácie 8. mája 1945 o 23. hodine a 1. minúte stredoeurópskeho času, čo v časovom pásme východoeurópskeho času vzhľadom na hodinový rozdiel nastalo až 9. mája. Navyše, vzhľadom na skutočnosť, že pri podpise aktu v Reims neboli prítomní zástupcovia Sovietskeho zväzu, na žiadosť sovietskej strany bol kapitulačný akt podpísaný aj na predmestí Berlína v noci z 8. na 9. mája. Preto bol v Sovietskom zväze, ako aj v štátoch, ktoré pripadli do jeho sféry vplyvu, za deň víťazstva stanovený 9. máj. Po samovražde nacistického diktátora Adolfa Hitlera, dobití Berlína Červenou armádou a kapitulácii nemeckých vojsk v Taliansku a na severnom úseku Západného frontu, vyslala nová erížska vláda svojich delegátov na veliteľstvo spojeneckých expedičných síl vo francúzskom Remeši. Kabinet erížského prezidenta Karla Denica mal v úmysle zložiť zbrane len pred západnými spojencami a pokračovať v bojoch na východnom fronte. Vrchný veliteľ spojeneckých expedičných síl generál Dwight Eisenhower si však bol vedomý amerických a britských záväzkov voči Sovietskému zväzu. Preto ďalšiu čiastočnú kapituláciu odmietol a trval na bezpodmienečnej kapitulácii nemeckých ozbrojených síl na všetkých frontoch. Denicovým vyslancom pohrozil, že v opačnom prípade spojenecké armády uzavrú svoje línie a zabránia v ďalšom pohybe nemeckými vojakom a civilnému obyvateľstvu, ktoré utekalo na západ pred Červenou armádou. Večer 6. mája 1945 priletel zo sídla Denicovej vlády vo Flensburgu do Remeša generál Alfred Jodl s poverením bezpodmienečnú kapituláciu podpísať. Mal iba jednu podmienku, kapitulácia mala platiť až o 48 hodín, aby mohli byť jednotkám vydané príslušné rozkazy. Podpisový akt skončil o 3. hodine, 7. mája 1945. Jodl sa v ňom zaviazal, že odpor nemeckej armády skončí do 23. hodine a 1. minúte stredoeurópskeho času nasledujúceho dňa. Dokument o kapitulácii podpísal aj náčelník sovietskej vojenskej misie v Remeši, generál Ivan Susloparov. Nakoľko však v dôsledku výpadku spojenia nemal súhlas svojej vlády, bol do textu pridaný článok, ktorý umožňoval uskutočniť dodatočný finálny ceremoniál nemeckej kapitulácie. Keď sa o podpise kapitulácie v Remeši dozvedel sovietský vodca Josif Vysarionovič Stalin, vyhlásil ju za neplatnú z vykonštruovaného dôvodu, že išlo o jednostrannú dohodu medzi západnými spojencami a Denicovou vládou. V skutočnosti ho najviac iritovalo, že Nemci kapitulovali na Eisenhowerovom štábe za prítomnosti bezvýznamného sovietského generála. Vzhľadom na to bol kapitulačný akt zopakovaný v noci z 8. na 9. mája 1945 v Berlíne za účasti najvýznamnejších sovietských generálov. Na texte dokumentu sa však nič nezmenilo. Druhá svetová vojna v Európe preto oficiálne skončila 8. mája 1945 o 23. hodine a 1. minúte stredoeurópskeho času. V Sovietskom zväze bol však vzhľadom na časový posun za deň víťazstva vyhlásený 9. máj. Zdroj internet. Ak sa vám toto rozprávanie páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.